Prosím vás pekne, ale bez hádok a kríku, dobre? Poďte. Jej stav sa zlepšuje, ale stále nemáme vyhraté. Prepačte, pani doktorka, my sa už budeme správať ako dospelí ľudia. Aj Kristinka sa chcela chovať dospelo a pozrikám ju to doviedlo. Prosím ťa, už prestaň. Nič nehovorím, ale odo mňa sa to nenaučila, Vlado. Ani odo mňa. Zabudla si, že chodí do školy, musela fajčiť tam. Určite nie. Vozím vám ju do. Aj zo školy ani raz nesmrdela. Tak ja už neviem. Prosím vás pekne. Dobre, tak sa na to pozrieme. Kto z nás má pravdu? Pani Salusová. Dohodli sme sa. Takmer nám umrelo dieťa. Ale ona žije. A hoci nie je pri vedomí, počuje a vníma všetko, čo sa tu deje. Renata. A toto je čo? Mentol ešte? Jahoda? Elektronická cigareta. Ja fajčím rovnaké, menej z toho smrdím. Aj ty? Aj ty? Ešte vôbec, čo je to za svinstvo? Pani Samusova, upokojte sa.